aj rodičia, pani príbuzní, všetci, ktorí ste prišli. Buďte vítaní v mene Pána Ježiša Krista a v mene nášho zboru, Petrovské na tomto mieste. Toto je detská konferencia, ktorá už rokami a rokami prebieha v Slovenskej jednote baptistov. Tá dobrá tradícia sa nenarušila a nám je žiadosť, aby sa aj po 2000 roku pokračovalo s takouto praxou a možno ešte častejšie. My budeme na úvode oslovovať jedného veľkého nášho nebeského Otca. Nájdeme si pieseň, alebo môžeme na chvíľu dať Bože môj, číslo 22. Počas tejto piesni prosíme, aby všetci zišli, ktorí sa nachádzajú ešte vonku, aby táto pieseň na všetkých zhrnula oslave nášho nebeského Otca. 22. Umožnil tento deň, toto miesto, tento termín, tento dátum, aby ste sa vy, ako deti a spolu rodičmi, stretli a aby ste ešte viacej, aby sme ešte viacej pochopili, aký veľký a aký je hrozný Boh. Oh, yeah.
Jo, čo boli dobre tie večšie šnice. Jo, a tie krumple, baš som sa super najedla. No, potom som si išla ľahnuť. Jo, už je 3:20. No, už kráčam s mojou sestrou do nedelnej školy. Čau, čau. Pozdravujem sa s mojimi priateľkami, ktoré taktiež chodia do nedelnej školy. Už je tu veľký Boh. Už sme sa stretli 10 a 4 a ešte pozdia. Svetlana, drahá Anička sú už pripravili program pre nás. Dlho sme sa ho nacvičovali a modlili sa, aby to všetko dobre znelo, aby sme vám boli veľmi dobrí domáčinovia. Ešte raz si príjmite srdečný pozdrav od Petrovskej nedelnej školy. Ja som Ivana Nováková a chcela by som vám povedať, ako som ja prijala Pána Ježiša do svojho srdca. Vyrastala som vo veriacej rodine, od malička chodila do zhromaždenia, čítam Bibliu, modlím sa. A tak už od dávno ma to začalo trápiť, že telko chodím do zhromaždenia, všetko, a či som ja vôbec pripravená, ak Pán Ježiš príde. Nebola som pripravená ešte a tak som sa veľmi dlho modlila za to. Prosila som Pána, aby mi pomohol, dal silu. A tak potom prišla vojna. Tedy som sa najviac bála. Môže Pán Ježiš prísť každého času. Neviem, čo bude so mňou a ja nie som pripravená. Tedy sme išli na mládežnickú konferenciu do Padiny. Tam ma veľmi podotkli kázne brat Daniel Adamek a môj oca. Bolo témou ráno, že Pán Ježiš povedal, že príde skoro a povedie, že či sme my pripravení, či môžeme povedať áno, príď Pán Ježišu. To ma najviac trápilo, lebo ja som to nemohla povedať. Modlila som sa Bohu, aby mi dal silu, aby som to mohla. A tak keď prišiel kraj, tak Bárč Adamek sa opýtal, že či je stôľa kto, kto prijal Pána Ježiša do svojho srdca. Tak tedy som ešte prvo rozmýšľala, že pôjdem či ním. A tak potom som sa aj zas modlila, aj som šakovane modlišla a povedala som, že som prijala Pána Ježiša do svojho srdca. Odtedy ja som bola veľmi šťastná, lebo som vedela, že môžem si to dopovedať, áno, príď Pán Ježišu. Ja sa volám Marienka Valentíková. Ja vám chcem povedať, že som uverila Pána Ježiša
A som s bratom chodievala na detský kamp a tam nám rozprávali o Pánovi Ježišovi. A potom už 2 dní som dostala veľký strach, som sa modlila. A potom pondelok večer sme si s bratom čítali Bibliu a som bratovi vravela, že mám veľký strach. A potom sme išli mame povedať a potom mama nám čítala Bibliu a nám rozprávala. A potom sme plačili, sme sa modlili, že nám odpustí hriechy. A potom, keď som sa pomodlila, som dostala radosť aj pokoj. A odtedy som šťastná. Thank you.
neviem odovzdať iným tak, ako robotníci žeriavom prekladajú tovar z lode do lode. Svoju vieru môžem dokázať len tak, ak slúžim s láskou, ako slúžil Daniel v zajati. Svoju vieru neviem vysvetliť tak, ako učiteľ vysvetlí žiakom príklad matematiky. Svoju vieru môžem dokázať len tak, ak odpustím zlé reči a skutky a zabudnem, ako Daniel odpustil nepriateľom. Presvedčuje sudcu o nevine obžalovaného. Svoju vieru môžem dokázať len tak, keď som pripravená trpieť za iných, ako Daniel trpel v jame medzi levami. Svoju vieru môžem dokázať len tak, keď ma nezastrašia neúspechy a nezdary, ako čo ani Daniela nevykoľajila ľudská zloba z jeho cesty. Svoju vieru môžem dokázať len silou Svätého Ducha, ktorého poslal Kristus. Mladosť je tak krásna, ako z rúži kvet,
na ktorej hneď rána žiadnej škvrny nie. Bdelosť a pokora mladosť prevyšuje a starých aj mladých ona ozdobuje. Deti, no i mládež v tom najkrajšom kvete radovánky hľadá v tomto márnom svete. Z Danielovho života príklad si zoberme, do Božích rúk život celé jemu odovzdajme. Ďakujem.
ktorý sa ho boja a vytrhuje ich. Kako mole se za spas, kad u ropstvu greha žive, duše čekaju na vas. Nosite glas za spas, glas za spas. Jer ko gradi tu na zemlji, ljubav, sloku, Boži mir, sa Hristom će tam na nebu proslaviti večni pir. Gradite Boži mir, Boži mir. Potrebujeme jednu alebo dve modlitbe, viete prečo? Tá teta, čo mala prísť hovoriť vašim rodičom, bola čo na ceste mosty bari zatvorili, načine je prísť, tak načine by sa voľa kto z vás pomodlil, aby stihla na čase. Chce voľa kto sa pomodliť? Jedna modlitba a ešte voľa kto dva. Hajde, prídite sem, tak sa pomodlite za tietu, ktorá má prísť hovoriť vašim rodičom. Pane, ďakujem ti, že sme ťa mohli oslavovať a prosím ťa, aby tá teta, ktorá má prísť, aby na čas prišla. Amen. Amen.
Pane, už ďakujem ti, že sme mohli prísť, že ťa môžeme oslavovať. Pane, už daj, ktorá teta má prísť, aby mohla prísť a nech sa stane tvoja vôľa odteraz na veky. Amen. Naozaj úprimná modlitba a veríme, že Boh vypočuje tú modlitbu. Deti, ak chcete si zaspievať. Ty zbavľaš mňa.
Kako se zoveš? Pitaj nju, znam. Aha, sam se bila naš? Da, pitaj nju. Ja sam se zna sam nakon. A ti ako se zoveš? Ko je znamo? Jonatan. Aha, u šeci grabi, jak se voli? Znaju, vidiš. U šeša poznami, tak? A šeci vjeti, ako se tako biće to? Vjeće? Petruška. Na J. Znači, jako se voli ta djeta. Ta ću se djeta. Zatak se djeta na tebi dje djeci. Nije vidiš. Ti je kazala, jako se voli. Kada se voli? Poživljuj. Nikto nije vječe. Nikto nije vječe. Nikto nije vječe. Nije vječe. No. Na povez nam. Ja sam bila Jana. Zapamjetate? Ćali? Mateja. Mateja. Z Petrovca. Ćali? Viktor, ti si Hinenči brat. Čak ti je William brat. Aha, ja sam Viktor. Čak si razređen. Ćali? Jana? Stupi? Maja z Petrovca. Dobre, Ćali? Natasha, skidži. Z Vigečka. Z Vigečka. Z Vigečka. Z Maja, vidaj, už jest Maja. Už Maja. Moja, moja ševare. Aha, dalej. Jarmila Skovačici. Jarmila Skovačici. Dalej. Janko Spadzina. Janko Spadzina. Dania? Miros Petrov. Da, wow, Davida nije na ruča. Damjana, ti je vizirnja kada je Danja Rosa, a je Rosa. Ajmo se mali naučija, prosi me tako, na kran zakvači. Tako, svađa se. Okej. Iđe me zaposlijet, ponivač osoba me u Danjelovi, ak i Danjelovi. Svoj ubovo, ako će vrijeme će biti tvoji te veliki obraz, kredim sa i klanjem. Takže, Daniel vladi nišna postava, dodati od prosredja, gdje vravija žena i Bog ne ziskuje protein. Jedlanja znamena mozabi, nego roska zbog naši što sa lijepo kloni, te i modlje, tak čo? Bude ognjivenec. Predstav, bude ognjivenec. Dobro, dalje jedna glasnost, što mislite kjera Danielova? Bogu uverni. Jako dragoceno kad sam znala da me Bog razume zašto sam neke stvari pogrešila. Ne da me opravda, da kaže nije to ništa, ali da zna da je moja greška ili moj neuspeh imao svoj uzrok, da je tu bilo nekih faktora koji nisu zavisili samo od mene i tako dalje. Znači to razumevanje koje mi očekujemo da Bog ima prema nama, u istoj meri moramo da imamo prema našoj deci. Ako budemo očekivali za nas više nego što smo spremni da damo za našu decu, onda smo licemeri. Stvari u Božem carstvu ne stoje tako. U suštini koliko primimo, toliko smo dužni da damo. I to je na kraju ljubav koja nikad ne prestaje. Znači, ona je ljubav prava kojom vi volite vašu decu na ovom svetu. To je ljubav koja će se preseliti u večnost. To nije od onih stvari koje će ostati na zemlji zato što nisu dostojne večnog carstva. Ne, nego to je ljubav koja će ući u nebo i mi ćemo sa tom ljubavom, kao sa ljubavom prema Bogu, isto tako sa ljubavom prema našoj deci, ući u nebesko carstvo.
Znači, to je ona prvi deo ili prvi element, osnovni element vaspitanja koji imamo u hrišćanskom vaspitanju. Drugi deo je disciplina. Kad vam neko kaže disciplina, čega se obično setite? Ja setim batina. Disciplina je kazna. To je ono kako mi pogrešno naučeni smatramo. U engleskom jeziku je mnogo to bolje zato što reč disciplina i reč učenik i učeništvo imaju isti koren. I to je u suštini pravi smisao discipline. Disciplina je učenje. Disciplina podrazumeva savjetovanje, pokazivanje primjerom i tako dalje. Postoje dve vrste discipline. Postoji preventivna i postoji korektivna disciplina. Preventivna disciplina je savjetovanje. Preventivna disciplina je učenje. Preventivna disciplina je pokazivanje primjerom onoga šta vi od svoje dece očekujete. Kad Isus bio na ovoj zemlji, on je bio primjer. On nije radio stvari za koje svojim učenicima posle rekao: ja ovo radim zato što sam to ja, ali vi ovo ne smete, to nije za vas. On je njima bio primjer onoga kako treba živjeti i šta treba raditi, ne samo dok je on sa njima, nego i onda kada je on se uzeo na nebo. Najbolji način preventivne discipline jeste primjer. Ja znam da tu svi pravimo greške. Ja sam puno puta moje deci rekla, kad su me pitali dobro zašto se ljutiš, nama si rekla da to nije lepo, ja sam rekla ja imam pravo. Kako ja da objasnim jednom recimo sedmogodišnjem detetu da ja imam pravo da se ljutim, a da ona nema pravo da se ljuti. Da je ljutnja nešto što se stiče godinama, što u stvari nije istina. Znači, onako kako se ponašate vi u svojoj kući, vi u suštini vaspitavate prećutno ili i verbalno svoju decu. Onako kako se vi budete ponašali, ponašat će se i oni. Roditelji su uvek uzor svoje dece. Uvek. Deca su uvek uzor svoje... Da, roditelji su uzor deci, a deca u roditeljima traže uzor. Kad imate jedno malo dete, ono ne može da pravi komparaciju, ne može da kaže: moja mama je jako nervozna, želim da se ponašam kao ona, ja ću da idem kod tetka, na primjer, Marije, on i ponašat ću se kao ona, gledat ću kako se ona ponaša i učit ću od nje zato što je ona stala ženja. Dete to ne zna. Ako je majka nervozna i, ne znam, lupa vratima i treska sudovima i viče se u razgovoru sa decom, ako nije smirena, dete će smatrati da je to onaj normalni tip ponašanja i dete će se učiti nervoznom ponašanju. I sad kad sledeći put dete zalupi vrata ili u razgovoru počne da se dere, šta radi majka i otac? Šta oni rade? Oni reaguju i kažu: zašto se dereš? Zašto si tako nervozan? Logičan odgovor bi bio: zato što sam to naučila od tebe. Ali roditelji su uvek vraćaju na to da oni imaju pravo na to. A da Yeah.
Vítajte, a ideme. Это для нас, я Thank you.
oslavovať toho Pána a chceme, aby v našom radosnom srdci znelo haleluja. Bye.
a teba aj vás. A preto by ja už ako veľkou vláskou Boh nás miloval. Ján 3.16. Love.
pozrieme aj my. Nech sa páči. Ale nie treba to nás učiť. Čítať, písať. Ach, ja sa to môžem aj sama doma naučiť. Nie, nie, čo mi nikto tak môže. Čítať, písať. Ja nerám, tak mi to tie veľký. Pomôžme, mi to tie veľký. Nie, boj sa, bude s nami. Naozaj, ja moja mamka učila, že v 31. kapitoli 10. verši píše, že Boh nás nikdy neopustí. A deti, je ten Boh? Oh, bude. Kde je sa náhodou schvala do mačku? Nechodí, tady. Ale on má za pozor, ja si nebudem odpad. To aký odpad? Ja mám bratr. Dobre, viem, ja sám, ale nebudem vyvieš všetci. Ale mám pána Ježiška. Jo, pána Ježiška. Takže ty si pána Ježiška. No, hajde, zvoni, zvoni. Ona mne ide rozprávať, ja mám pána Ježiška. No, prosím ťa, pána Ježiška. A ten tu učiteľ. A to, čo si ani nemyslel, že to až taký vysoký. A čo bude prísť? A ona pravila, že má pána Ježiška? Pomôže mne? Jo, mama, moja byť aký na veľký. Aj, to má pána byť. Až tvojí, moja byť aký. Mama moja. Ale to je časná. Tak Ježiško je s ňou. Ona vrála, že bude aj so mňou. A co mi vrála, že mi dám čokoládku, ak sa nebude mať? Kde ja sa bojím? A tak Ježiško bude so mňou. Tak sa hádam ani nemyslím mať. A ja to bych tak šťastná. Predstavovala jedno neveriace, mám si jedno dieťa. A určite budete myšľať také v triede. A ja sa ono hrdovaním správala, predsa vo svojom srdci mal túžbu, aby mu Boh pomohol. A preto nebudete sa prihovoriť takým dieťom, a jak bude si vidieť, že sú taký na mysli jedno. Nebudete sa prihovoriť, lebo Boh naozaj im pomôže a potrebuje, aj oni potrebujú našu pomoc. Ja som v tomto divadielku predstavovala jedno dieťa, ktoré sa všetkého bojí a zo strachu jej všetko tako veľko. Každý máme strach. Verím, a ja som mala strach, keď som išla do prvej triede. A verím, že každý z nás sme cítili taký trocha strach. Avšak my ako veriaci máme jedno zasľúbenie, že Boh bude s nami. A Boh, keď tak povedal, tak aj urobí. Takže sa nemusíme báť. No a ja som v tomto divadielku predstavovala veriace deti. A chcem vám iba jedno povedať, že Boh bude s vami, že sa vôbec nemusíte báť, tak ako to zasľúbil v svojom slove. A sem nový period, kde budete mať len povinnosti. Učiť sa robiť domácu úlohu, nie to riacej hrania, nie to dlho spýtania, nie to, čo ste doteraz robili. Celkom nový period, možno vám to vyzerá strašne, aj sa bojíte, možno sa budete báť učiteľa, čo sa bála jedna z týchto kartárov dielkov. Ale to, čo je najvážnejšie, je, že ste vy veriace deti a že vidíte mene Božu. A to vlastne bolo aj veslo, keď sa ja. Thank you.
svetom, na lúkach nášho sveta. Udeme sa si spaniavšie ako tvoje dieťa. Keď slnko po nej kráča, každý kvet vlahu prosí, nádej s túžbou čaká, chlapočku dažďa i rosy. Túžim byť malou chlapkou, mienu a spáru leta, o tebe, preci, pane, príď ako tvoje dieťa. Skobránok malý z ťablotka, stráca sa vnúčok slnka. Počuť len trilok jasný, čo zrdielka, čo mu zblnka. Túžim byť vtákom skromným, čo piesňou k nebu vlieta, od tebe svetiť, pane, žiť ako tvoje dieťa.
všetkým národom, ľuďom i jazykom, ktorí bývajú po celej zemi. Nie je veľký váš pokoj. Podňa vyšlo nariadenie, aby celého pánstvo mojho kráľovstva triasli sa a báli pred Bohom Danielom, lebo on je živý Boh, stojí pevne až na veky. Jeho kráľovstvo je to, ktoré nebude skazené a jeho pánstvo bude trvať až do konca. Vtedy napísal kráľ Darius všetkým. Vytrhuje a vyslobodzuje a činí znamenia na nebi i na zemi, ktorý vyslobodil Daniela z moci lvov. Ja mám vždy za strážcu Božieho aniela, on ma stráži, ja to viem, keď je noc i deň. Ja mám vždy za strážcu Božieho aniela, pretože obklopujem ťa, o človek. Poď za mnou. Chcem ti vysvetliť život. Chcem ťa naučiť, ako treba hľadať. Chcem ti dať rozum pre to hľadanie. Chcem, aby si mňa hľadal. Poď. Pohybuj sa za mojim hlasom a ja ťa dovediem k cieľu. Orol krúži nad krajinou a hľadá. Tiger sa ticho stavia do húštiny a hľadá. Dažďová kvapka padne na smernú zem a hľadá. I malý klíčok ide dohora za svetlom a hľadá. Všetko, v čom je dých života, neuspokojí sa s tým, čo je. Hľadaj ma, nevzdaj sa. Raz príde deň, keď ma počuješ v duši, keď úžasom poznáš, že raz stretneme za Jordánom. Prvá pieseň je, že Boh miluje všetky deti. Jen dva. Gospod Isus ľubí decu, decu širom sveta sú.
Ja imam samo veru i pouzdanje u Boga. On je od lavova sačuvao Danila, pa zašto ne bi sačuvao i mene? I ne samo od lavova, nego od svakog zla i od svakog neprijatelja. Yeah.
Pane, vo všade, kde sa budeme nachádzať. A ďakujeme Ti z hlbokosti svojho srdca. Život. A? Bolo? Bolo sa Takže teraz o pár dní, o krátky čas, keď sa vrátite do školy, tak nikdy, nikdy nezabudnite na tohto muža, o ktorom si sa učenie skáksoval. Daniel, tak je. Nikdy nezabudnite, ako on sa modlieval a ako ho Boh zachránil. A to nad vám je príkladom, že tak bude sa starať Boh aj o vás. Dobre? Ľubujete? Buďte svetlo aj v škole, dobre? A na záver by som sa chcela len poďakovať všetkým, ktorí umožnili, aby sme tu mohli byť. Na prvom meste som bola vďačná Bohu, že sme takto sa dobre mali. Taktiež, deti, veľmi vám ďakujem, že ste dnes boli ochotní prísť, boli ste veľmi, veľmi dobrí. Poďakujem sa rodičom, učiteľom nedelnej školy, ktorí pripravili deti pre tento dnešný deň. Taktiež ďakujem všetkým, ktorí sa viditeľne alebo neviditeľne zúčastnili pri tomto všetkom, technikom, ktorí umožňujú, aby sa tak dobre počuli, všetkým ostatným organizátorom a tak ďalej. Poďakujeme sa sestre Seonári, ktorá mala prednášku pre rodičov. Taktiež jedna informácia, že je nahratá prednáška, ktorá bola dnes pre rodičov, 35 dinárov u Darka Adameka na hlasie, akoľvek to má záujem. Takže posielame srdečné pozdravy do všetkých zborov. Dovidenia.